Nákupná maniačka, ktorá bude dnes na prvom mieste, získava aj 500 eur. Či už na to, aby zlepšila ten outfit, ktorý si dnes urobila, alebo nejak inak obohatila svoj šatník. Na prvom mieste sa tento týždeň pri téme heavy metal umiestnila rocková hviezda Eva. Na druhom Miška, už len teda dopovedám. S druhým miestom som ja veľmi spokojná, takže ja sa teším. Eva, aký je to pocit vyhrať nákupné maniačky? No tak to ja. Nečakala si to, že? Enoru to dojel. Emócie, slzy, štýl, nákupné maniačky. Si rada, že si do toho šla, že? No ja určite, ako aj bez toho prvého miesta, aby som bola spokojná so štvrtým. Bože, aj mne je to páčo normálne za ňu. Nie. Ďakujem. Ale ja sa strašne teším, že to takto dopadlo. Fakt, akože ja som jej to želala veľmi, veľmi. Evička je super žena. Zaslúžila si to. A prijala som jej to z toho srdca. Eva to sama povedala, Eva, že ona nevie ani, čo to je rok. A vyhrá, však to je na hlavu. Akože za mňa je veľmi super žena. Ospravedlňujem sa. Požiaľ, tak sprosta. Tak Evu som vôbec nepredpokladala, že by na prvom mieste to asi všetci sa stali šokovaní úplne. No určite, že som šťastná, že som vyhrala, veď som skoro odpadla pri tom všetkom. Tak som rada, že toto prvé miesto skončilo v dobrých rukách. Čo by si možno povedala ty televíznym diváčkám, ktoré ešte váhajú, či prídu do nakupných? Majú ísť do toho? Určite, určite. Ani ja som neni mladá a som za každú srandu, za každú skúsenosť, určite nech prídu. Tak sme na teba veľmi hrdí a aj na vás všetky baby. A ďakujem, že ste prišli. Ten outfit sme vymýšľali spolu. A ja som rada, že vyhrala, lebo sa zaslúžila. Nič už nechcem povedať. No, vyhrala som to rokové kolo, ale tú Helenku Vondračkovú neopustím určite. Mi treba na vecko a mám overal. Zase som sama so sebou vidieť.